EIB banka predstavuje Kríza Payday. Odkedy mám novú bezkontaktnú Kríza kartu, nakupovanie je úplne jednoduché. Nepotrebujem žiadnu hotovosť, žiadne platobné karty, stačí iba prísť a zaplatiť bezkontaktne. Najlepšie na tom je, že je to platenie bezkontaktne. Slečná, dá sa platiť bezkontaktne? Samozrejme. Super! Hej, okej! A ak sa obávate platiť bezkontaktne, dá sa platiť aj s kontaktom. Slečná, budem platiť Kríza kartou. Bezkontaktne alebo s kontaktom? S kontaktom! A odteraz platí iba s Kríza kartou. Kríza Payday. Máme honenie vtákov.